Harley Mordecai. I am an art dealer, an aficionado. We need a fiendishly clever plan to secure our reward. Who knows? This may be a customary greeting in America. This is where the body was found. What are you doing? Oh, no, to the left a bit. Yeah. Sorry, I meant to the right. Oh, Charlie. Vítajte v Inferne na polici. Kontrolní otázka, soudruži. Je sfilmovaný príbeh Charlieho Mordecaja Kus hnusu. Adaptovanie knižnej predlohy do audiovizuálneho média nás sprevádza už mnoho desaťročí. Niektoré adaptácie sú skvelé, niektoré už menej skvelé a voľa ktoré v skutku zlé. Nejde však primárne o to hodnoverne zachytiť knihu v každom detaile, ale skôr o vystihnutie esencie a myšlienky prebratého diela a poprípade ukázať divákovi jeho vlastnú interpretáciu. No a potom príde adaptácia Kirillových predloh a spravia z nej toto. I am Lord Charlie Mordecai, and this little bit of magic is my mustache. That is one big pile of shit. Kto je Charlie Mordecai a aký je jeho príbeh? Charlie Mordecai je zhýralec, výstredný aristokrat, obchodník s umením a neoficiálny vyšetrovateľ v jednej osobe. V knihe sú jeho dobrodružstva vyrozprávané práve cez jeho perspektívu a tak sa môžete dočkať plnohodnotného anglického šarmu, komiky, absurdnosti, buržujstva a pompéznosti. I'm afraid I shall have to put my foot down, darling. Sorry. With your permission, of course. Skrátke, v knihe sa rieši prípad záhadného úmrtia oxfordskej profesorky a vo filme zase iný prípad, krádež Goyovho obrazu, ktorý je spätý tiež s vraždou reštaurátorky. Okej, máme tu teda dva príbehy, ktoré sa nezhodujú, ale máme spoločný motív Charlieho pestovania fúzov, ktorému až tak veľmi neschvaluje jeho milovaná manželka Joanna. V čom je však skutočný problém? Poprvé postava Mordecaja. V knihe Mordecaj vystupuje ako postavička so suchým anglickým humorom, gráciou a eleganciou, s častým používaním dvojzmyslov či uštipačnosti, ktorými popisuje kritické situácie, delikátne okolnosti, pričom sa pokojne nazve zbabelým idiotom. No a potom je tu filmová verzia, ktorá vyzerá ako X-tá variácia Jacka Sparrowa. Divák si môže ísť pískať. Film síce chce zachytiť Mordecajovho ducha, no postava z toho vzíde akurát ako hlupák s detskými vtipmi bez šarmu. Boha, veď vyzerá ako kreslená postavička zo seriálu. Problém číslo 2. Jock. V knihe je postava Jocka opísaná ako gorila s jedným okom a jedným zubom. Robí poslíčka, kuchára, chyžnu, osobného šoféra a zároveň sa stará o to, aby sa jeho zamestnávateľovi nič zlého nestalo. Well done, Jock. It's a privilege, sir. Táto dvojica však baví na základe silného kontrastu. Mordecaj ako elegantný, uhladený boháč a naopak Jock ako násilník, ktorý má otrasnú vizáž. A čo spravia tvorcovia? Pán režisér, koho nakoniec obsadíme do role Jocka? Paula Bettanyho. Nie je pre tú úlohu tak trochu uhladený? Chcete na tom filme zarobiť alebo nie? Jednoducho vyobrazia ako sexy playboya, pretože to tam rovno mohli dať Butlera alebo Pitta, vôbec by v tom nebol rozdiel. Presne! Po tretie, všetko je povedané a zjednodušené. The rest was a bit rude, so I won't quote him verbatim, but what vexed him so was a matter of some overdue bills on the rolls which I had now. Halo? Audiovizuálne médium? Neváš náhodou, čo ja viem, ukazovať namiesto hovoriť, čo sa na plátne vlastne deje? Proste postavy vo filme vám hovoria to, čo si máte myslieť o ostatných účinkujúcich postavách. Are you quite finished buggering around? V zásade však urazia hlúpe a detské scénky, ktoré sa tvária ako situačná komika.
Otrava jedlom, trieskanie policajtom na mieste činu o stôl, empatické vracanie či náhodne pohodené horľaviny v hotelovej izbe. Pretože je úplne bežné mať v izbe dynamit. Sú očividnými barlíčkami k tomu, aby film bol komédiou. Aký je teda náš záver? Bonfiglioliho román je pikareskným a v niektorých prípadoch i absurdným dobrodružstvom aristokrata, ktoré zabáva svojou buržujskou nonšalantnosťou a anglickou uhladenosťou, či už v rovine rozprávania, postav, dialogov, alebo v okrajovej zápletke posadnutosti kultivácie ozdoby hornej pery. Film má viac stereotypov ako bežný človek vo všedný deň, mieša nielen viacero dejových línií kníh, zásadne upravuje charakter postav a robí tak z Mordekajovho ducha sprostú nevtipnú kvázi situačnú komédiu. To si sa dočistla zbláznil s takovým kaňúrem nečistým. To si radšej lehnu dávať pod strom. Pokiaľ vás relácia zaujala, nájdete ju na Facebooku, Twitteri či na stránkach spaceunicorn.sk.